Vítajte všetci moji subscriberi, známi, priatelia. Takže vidíte, máme teraz špeciálne video v noci. Svietia na nás svetla. Sme tu znova, dali sme si takú prechádzku po snehu v zime. Šmíka sa nám, všade je ľad, zmrznutá zem. No čo by sme tu ukázali, také nejaké naše novinky? No ja mám taký mini česrík momentálne na sebe. Originál ruskú prilbu z Digitaflora. Poťahom na helmu moju. Ale myslím, že tu viacej majú novinky moji kolegovia. No ešte predtým ukážem moje Kanady. Vidíte, je to Gore-Texové Kanady. Majú ich aj naši policajti, ale tie isté Kanady používa aj ruské FSB. OK, takže myslím, že môžeme ísť na chlapcov. Tak, to sú tiež moje nové Kanady, sú to značka Benon s podrážkou Vibram, konkrétne je to Benon Panther Strong. Také zase nepoužíva to originál armáda, ale myslím si, že celkom fajn, sú vysoké. Zatiaľ som spokojný, prešiel som, koľko sme prešli, 2-3 km, nič mi nie je, uvidíme po celej chôdzi. Mám zo pár noviniek na zbrani, kolimátor neviem, či som už ukazoval, asi nie. Je to originál Zenit PKM, aj pekne so sériovým číslom. Pažbeňa mám z ostrého hakáčka v slivkovej farbe, túto pažbu. Pred pažbie trvalo asi 5 minút, kým som tam nasadil, ale pažba už bolo trošku horšie, 3,5 hodinky som sa tam nabrusil. Tu na Majko potvrdí. Pekne vidno, že je už používaná z boja. Tu je darček od Kennyho. Neviem, aká to je značka. To je Zenmei. A jak sa volá to PK2? DTK2. DTK2. Kopia od Zenitko. Aj kopia Zenitko. Vo vnútri mi prišiel medzi Vianocami EL Spacer. Pasuje aj do generácie 1, ak by to niekoho zaujímalo, či to pasuje len do generácie 2 alebo len 1. Prichycuje sa cez hop-up komoru a skrutky. Drží to celkom fajn. Predtým som tam mal LCT, ktorý je kovový, tento je pastový. A teraz, keď tam dám zásobníček, tak jemne sa kýve. Kvôli tomu, že tam nemá tie krídelka. Mám ešte niečo nové? Asi už nič také. Celé vybáva ako vždy. A Tomahawk som už mal, mám tu Tomahawk. Keď by na nás vyletel nejaký medveď, ako na DiCapria, tak sa budeme brániť. Tak poď, Alfa 03. Som Alfa 03. Mám zo pár noviniek, napríklad neoprenové veľké chraniče od firmy Rodcho. Samozrejme lakťové neoprenové od firmy Rodcho, chraniče. Veľmi pohodlne sa nosia, nepadajú vôbec. Mám na sebe novú vestu. Je to síce americká vesta, ale perfektne sedí. Trošku som upravil sumky na zásobníky, lebo M4-kové sú kratšie a kačkovské sú dlhšie. Som to prerobil. Sedí parádne. Čo konkrétne si prerobil na tých zásobníkoch? Ukáž, celé vyťahni, ne? Napínacie popruhy. Pekne. Lebo M4-kový je o dosť kratší, vôjde celý, a kačkovský je dlhší, on sa nedalo upnúť. Teraz krásne je to na patent, gumičku, sedí. Ukáž ten krásny zásobník. Rýchly open. Krásny zásobník. Tento je najkrajší, sa mi podaril. Typicky dlhý RPK. Tieto sa mi tiež podaril, nie sú také pekné ako tento. Môže, pretože je dlhší, lepšie siaklo moridlo. Že asi tak. Optiku máš to čo ja? Optiku mám ako Alfa 01 od PKM. Prerobil si rýsku. Áno, upravil som dust cover na rýs lištu, aby bol nižšie, keď viem, že mám presne opreté líco na pažbe. Dali sme dierkovaný horné predpažbe diel kvôli lepšiemu chladeniu ako na origináli, hej, tu nemá čo chladiť lepšie, takže je vošla ďalej baterka a dali sme 762 prázdnu na bojnicu na záver. Ako klasická 47 si väčšinou dáva. Z mojej strany je to asi všetko. Trošku malé úpravy na sebe, aby to lepšie vyzeralo, lepšie som sa cítil. Asi všetko. Vidím, že môžeš aj hokej hrať. Hej, sú tvrdé. Ochranu polenej kosti.
že kopneš za moc behom. Hej, poďme, kopaj. Kopaj, na ukážku kopaj. Nie, vieš, že mu tam nohu zlomíš. Prevrátená noha na druhú stranu. Dobre. Asi toľko. Myslím, že to je všetko. Môžeš ukázať na mňa, aby som sa rozlúčil s fanúšikmi, ale ešte predtým ukážem prvú bičku, aby videli. Vyzerám jak zelený mužiček. Alfa 2 sa vie pochváliť. Alfa 2 sa vie pochváliť. Dobre, ďakujem vám teda za zhľadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vám to páči a že budete pokračovať sledovaní mojich ďalších videí. Prosím, pozrite si na môj kanál a do skorého videnia. Majte sa. Čau. Čau.